Čau. Na SG práve pristal update a pridali novú minihru, Duels. Tak dneska si ju nejakým spôsobom zahrám, ukážem si, čo je tam nové, čo tam pridali a nejakým spôsobom to ešte okomentujem, že čo sa mi tam teda páčilo alebo čo nie. Nebudem nič ďalej zdržovať a enjoy. Keď sa pripojíš na SG, rovno pre tebou je NPCčko, na ktoré keď klikneš, tak sa dostaneš do Duels lobby. Duely sú ešte v beta verzii 1.0.0, ale tak môžeme si to pozrieť. Inventári máš 4 itemy. A to Unranked Duels, Spectate, Profil a Navrat do lobby. Ešte som to len zapol, už mi došiel invite, takže takto to aj vyzerá, keď ťa niekto pozve na duel. V Unranked Dueloch máme Build UHC, Bridge, No Debuff, Sumo a Boxing, ktoré si o chvíľučku zahráme. Je tu Spectate, ktorých si neukážem, len lebo nemám evipko. Potom je tu Profil, ktorom si vieme pozrieť achievementy, ktoré ešte teda nepridali. Štatistiky, čo sú vlastne nejaké tie základné štatistiky ku každému duelu. Jediné, čo mi tu chýba, je best win streak. Tým pádom vlastne, keď stratím win streak, tak chceme pozrieť, koľko budeme najlepší. A potom tu máme nastavenia, v ktorých chceme vybrať, kto im bude posielať invity. Nastaviť inventár. Nastavenie inventára máme 3 módy, a to build UHC, bridge a no debuff, ktoré si v rýchlosti nastaviť. Tu je God Apple? Haló? Confirm, confirm, confirm. A ako posledné to môže byť návrat do lobby. Čo sa lobby týka, tak rovno strede sú tvoje štatistiky. Napravo sú štatistiky 10 najlepších hráčov. Čo sa NPCček týka, máme tu rankedy, ktoré ešte nepridali, a unrankedy. A tuto vzadu smutne stojí inventory layout. Myslím, že už nie je čo ďalej obkecávať, takže môžeme si vyskúšať niečo zahrať. Začneme byť ľuháckami. No, zaplo sa to rýchlo, ale... Mám po celkom veľké, ale náhodou dosť pohodičke. Inventár sa uležil, aj s tým som spokojný. Tak poďme na to. Opa. Dobre, tak toto ešte bude zábava. Keď to včera večer pridali, ja som bol v nočnej, teraz je 11 hodín ráno, ja som práve vstal a očividne mi to ešte nejde. Dobre, tlavu mi to nepoložilo, môže byť, to mi vôbec nevadí. Pozriem, že hrod sa tu nerozbíja. A to je nerozbitný rod, no pekne. Som mal healovať. To som mal healovať. 4 hápka mu zostali. Podrám, že to pekne ukazuje. A hápka to ukazuje, viem sa inventáre pozrieť. Čo náhodou dosť pohodičke. Viem si pozrieť aj môj a jeho, podľa toho, čo sme vlastne mali na konci a ako sme dopadli. Myslím, že dosť pohodičke zatiaľ, ale ja sa s prehrou nezmierim, takže dáme ešte jednu. Aha, ok, to bolo rýchle. Pozriem, že keď vyhráš, tak sa to automaticky dá do novej hry. Čože náhodou celkom dobrá. Jo, aj to ma to dalo, ok. Tak poďme ešte jednu teda. To poďme počkať, to také klasické SG-čkovské, tak na uhackách. To som mal pušovať. A, mal, dobrá, dobrá, pohodička. To už sa mi páči trošku viacej, no poďme na ďalšie duely. Pretože ďalšie sú v bridge v poradí, tak si dáme. Zapli sa rýchlo. Mapa je náhodou dosť veľká, ale vyzerá byť pohodičke. Pozriem, že mám bridge overlay, čož mi dosť vadí. Typek silno zmetený. Dá sa prigapovať. Ja mám len jeden gapl? Ja mám len jeden gapl? Haló? Ja mám mať 8. Typek celkom zahral. Cial, trafil ma. Skočil do vojdu, OK. Toto bude rýchlara. Príbov nefunguje, ale... OK, OK.
Takže pregap áno, ale prebow nie. Dobra. Ja, okej, to je pohodička. Co dá? Ťažšie zdáme no debuffy. A tie štatistiky sú celkom pohodičke. Vyzerá to dobrá. Až na tú prehru nám. Ja už sa prehádzové mody. No poďme. Typek agresor s perlami. Ale není moc najlepší. Potky hadžaky byly zadarmo. Tak toto bude ľahšie, než som čakal. Chudák, až mi ho jedú to. Skúsim ho poflikovať trošku. Falež mi umbrala Hunger Bar. Ene. Dobre, ene. Je pekne. No nič, tak tohto ideme ešte rýchlo vypnúť. On strašne vyhadzuje tie potky. Kamo, ale jesť tu musíš náhodou dosť často. No poď, bráško, no poď. No to je vončo, GG. Ďalší mod je sumo, ktoré sa dosť rýchlo zaplo náhodou. Mám po celkom pohodičke vyzerá. No poď, bráško. Knockback, že nefunkčný. Á, dobrá, dobrá. No, dobrá. To bol taký divný začiatok, ak sme obidva stále na mieste, som myslel, že nefunguje knockback. A celkové ten knockback nízky. No poď. Poď. To je ono. Dobre, sumičko by bolo. Taká klasika asi. Ale aspoň to nie je úplne náhodný knockback ako na Kveplay, takže aspoň to sem musí uznať. A dáme si boxingy. Ježiš, ja som čítal ten chat. Nie, kľud, kľud, bráško, kľud. Čau, máš dobré streamy a videá, aha. Typek ma spoznal, dobre. Trem sa rozohrať trošku. Typek ale dáva. Už nedáva, už dávam ja. No poď, bráško, no poď. Niekoho laguje, ale... Tak typka dosť laguje. Úplne zamrazilo, halo. Dobre. To ešte vyhrám. Kam sa teleportuje? Pozrám, že to pekne ukáže na boku v tabulke, kto vyhráva a koľko. Wait, what? To skočilo zo 17 na 9. Haló? Čo to sa nám zdalo? Ah, dobra, GG. No dobra, to by boli všetky duely, taká klasička, ja to ešte poďakujem. Môžeme si asi ukázať, ako sa dáva duel a nejaký si zahrať. Takže ja sa tam zavolám Medixa. Tak ja ti v rýchlosti pošlem duel. No vieš si tu teda duel, tak vydaj ako... Jojo, ide, ide. No poďme. A co ten God Apple? Čo to? Co ten God Apple? Skúšal som. Nie. Nedostal som sa k nemu nikde. To bude ako podľa mňa hlava ako vy na jezení. Píčo.
Ja som feťak. Čo ma tu možno štve? Shit, pekne. Je, že sa nerozbije rod. Moc som nestihol, dobra. To je strašne divné. Tak ten knockback je ale trash. Je kámo, ja som hral sumo, s nami nehybalo. My sme tam dva proste stáli a jedný z nás proste nehybalo. Ja si dojdeš až na godepli. Som si mohol zjať. Jo, ja som mi nestihol zjať, ako. Ne, ne. Piče, what the fuck. Tebe zostal Matsu inventári? Jasne. Good fight. Ja chcem vyskúšať tie godepli, poď ešte jednu. Piče, tady sa nedá hrať, ty vole, to je pičo peklo. Je to strašné, akože. Ale tie bridge náhodou, jediné čo ma sere, máš tam len jeden gameplay z nejakého dôvodu. Netuším prečo, máš mať 8, máš len jedno. Ale mimo toho, tie bridge sú náhodou celkom pohodička. Je tam len jedna mapa a tá je na hovno. Takže, jediné čo by som fakt tomu vytkol, sú proste, že dokončiť mapy. A chybí tu kup, ty vole, WTF. To je trash, piče, ty prostě dáš jump combo na takém serveru. Jo. Tak to je píčovina, akci. Nenavidím to tu. Nebudu to hrát, piče. No, to jsem pokazil tu lávu. Som dokázal. God Apple. To je len rýchlejší regen. A máš 4 hápka, 4 striečka, či to dá? 3, no. Aha, 3 fakt. Neviem počítať. Ty vole, pekne. Áno, je to možno nepríjemné to, že vidíš, že to jablčko svieti. Alebo teda, že je enchantované, takže keď niekto... Že vidíš, ktorý apple ten človek zjedol. Ty vole. Ty vole, pekne. Pekne. GG, vole. Tak ja si myslím, že celkom pohodička. Také klasika, dueliky, obyčajné. Niečo sme ešte predtým nevideli. Aj keď je tu ešte, je tu pár vecí, ktoré by sa mohli zmeniť. Ako napríklad v tých bridge-ch by to chceli viacej gaplov. Aby sa dal pribúvovať. Napríklad, to už najmenej. Chce to viacej map, keďže na všetko je len jedna. A podobne, ale tak ešte je to nové, je to v bete, takže určite ešte SGčka toho budú veľa meniť. Ale tak, zatiaľ aspoň máme čo hrať, máme čo grindiť. Sú tu leaderboardy na každú jednu minihru, na každý jeden stat, takže myslím, že sa o nedlho uvidíme v bridge winoch. Ja ťa teda ďakujem, že si pozrel to video, ak ťa bavilo, nezabudni dať like, odber a príď na streamy, kde si môžeš pozrieť, ako budem hrať tie duely. Zatiaľ, čau.